odhodlaný, chýbalo nám, chcenie nám nechýbalo, nemôžem uprieť chlapcom, ale chýbala nám kvalita, takže jak som už povedal, niektorí hráči nepodali také výkony, jak to bolo v Rimavskej Sobote. A tým pádom dovolili sme superovi, dá sa povedať, v prvom polčase mal veľa priestoru a v druhom na prekvapenie ešte viac priestoru, takže chýbala nám tá prechodová fáza. Super, nemôže sa stať, aby sme dostali gól na stajnom čase, takže sme z toho sklamaní, no musíme pracovať ďalej, nič sa nedá robiť, takže ideme ďalej. Škoda toho, verili sme si, že vyhráme, čakali sme, vlastne super nás ničím neprekvapil, to isté, čo každý super tu hraje zozadu, avšak mal veľa priestoru a musíme na tom popracovať, aby sa to druhé zápasy, čo budeme hrať doma, neopakovalo.